Chceš mi pomôcť vyriešiť jednu záhadu? Na konci videa budem potrebovať tvoj názor. Na facebookovej skupine Haka sa najskôr objavil príspevok o dvoch ukradnutých autách BMW X5M a Mercedes GLS. Krátko na to sa ozval jeden človek, nazvime ho Pán S. Priznal sa, že ho niekto využil, aby jedno z tých aut odviezol do Litvy. Druhé auto, pokiaľ viem, sa nenašlo dodnes. Neskôr, keď sa na skupine Haka začali už aj objavovať príspevky o podvodoch môjho kamaráta, sa v komentároch ozval práve Pán S. Vraj ho môj kamarát poslal odviesť auto do Litvy. Začal som viac pátrať a dostal som sa až k majiteľovi týchto dvoch ukradnutých aut. Ten mi povedal, že môj kamarát preňho istý čas robil obchodiaka a práve v tomto čase si požičal tieto dve auta. A kamarát vtedy na to, že on je obeť a že jeho okradli a že on s tým nič spoločné nemá. Ale tento príbeh má priveľa rovnakých vzorcov na to, aby to bola náhoda. No a teraz mi pomôž ty. Myslíš si, že môj kamarát poslal Pána S do Litvy, aby ti auta ukradli? Alebo mu išlo len o krádež depozitu od Pána S, ako v ostatných prípadoch, kde prenajímal auta? Napíš mi to do komentára a na budúce ti poviem, ako sa podarilo zachrániť 21 500 eur.